Ideš na dovolenku alebo ťa čaká dlhá cesta? Týchto 5 mobilných hier je úplne zadarmo a určite stoja za stiahnutie. Ak máš rád rýchlu akciu, určite skús Squadbusters. Zbieraš známe postavy od Supercellov, vylepšuješ svoj tím a súperiš s ostatnými hráčmi v krátkych zápasoch. Ďalšou je Brawl Stars, ktorá je ideálna na pár minút hrania počas čakania na letisku, vo vláku alebo na pláži. Zápasy trvajú len niekoľko minút, takže sa pri nej nikdy nebudeš nudiť. Ak si skôr na survival hry a otvorený svet, určite daj šancu Once Human Mobile. Čaká ťa krásna grafika, objavovanie sveta, stavanie základne a množstvo súbojov. A aby sme nezabudli ani na fanúšikov puzzle hier, skvelou voľbou je Best Fiends. Je to oddychová logická hra, ktorá vie byť poriadne navíková a je ideálna aj vtedy, keď si chceš len na chvíľu oddychnúť. No a na záver tu máme legendárny Subway Surfers. Aj po rokoch patrí medzi najzábavnejšie Endless Runner hry a je perfektný na krátke seasons počas cestovania. Ktorú z týchto hier hráš ty? Alebo máš vlastný tip na hru, ktorá nesmie chýbať na letnej dovolenke? Napíš mi do komentárov a nezabudni ma sledovať.